Prečo ste sa rozhodli pre technológiu Zero Client od spoločnosti Sino a aké výhody vám prináša? V prvom rade teda to bola otázka ponuky, že sme na chvíľu dostali dobrú ponuku. A pokiaľ som si to teda pozrel, tak to prinieslo niekoľko možností navyše, ktoré sme používali teda doteraz pri počítačoch klasického typu. Tie výhody, ktoré z toho máme, sú pre mňa ako pre administrátora v šetrení času, pretože spravujem v podstate jeden počítač a ostatné sú klienti, ktorí sú automaticky nainštalovaní, čiže šetrím čas niekoľkonásobne rádovo v hodinách mesačne. Pre učiteľa, ktorý pracuje s deťmi v tejto učebni, to šetrí prácu, pretože má absolútnu kontrolu nad každým počítačom, má absolútnu kontrolu nad tým, čo dieťa na tom počítači robí. A zároveň mu to ešte umožňuje s tými vychytávkami, ktoré ponúkate ako firma, aj napríklad zber údajov, ktorý je presne obmedzený napríklad na čas písomky, kedy majú odozvať zadanú úlohu. Takže šetrí to prácu vlastne aj učiteľom, aj administratorom. Ako ste boli spokojní s priebehom inštalácie a zaškolením obsluhy? To pre mňa ako pre informatika bolo úplne perfektné, pretože deň predtým sme sa dohodli, čo máme spraviť my, akým spôsobom máme pripraviť učebňu. A následne, presne tak, ako sme boli dohodnutí na 8, prišli chalani, ktorí povedali, že za jeden deň to bude hotové. Koordinovali sme si spolu jednotlivé úkony a počas toho dňa sme stihli spraviť úplne všetko, až do konca inštalácie vrátane ešte do nejakého zaškolenia. Ako vnímajú túto zmenu kolegovia a ako ju prijali žiaci? Žiaci ju prijali o mnoho lepšie ako kolegovia, pretože žiak je taký tvor, ktorý je rýchlejšie prispôsobivý. Kolegom trvalo chvíľu, lebo na začiatku frflali, že teraz je to iné, bol tam samozrejme už najnovší office, takže museli si zvyknúť na nejaké mierne iné prostredie. Avšak, pokiaľ teda si už prijali túto zmenu za svoju, tak asi po mesiaci, maximálne do 2 mesiacov, prišli za mnou s tým, že je to oveľa lepšia práca a oveľa lepšia kontrola. Myslím si, že keby som teraz prišiel za nimi, že poďme to zmeniť naspäť, už by to nikto z nich nechcel. Ako by ste ohodnotili prístup a starostlivosť spoločnosti Sino? Veľmi pekné, veľmi profesionálne a podľa mňa sme boli až otravní v prvom mesiaci, pretože niekedy mi hovorila kolegyňa, že tam volala aj dvakrát denne. To znamená, že čo sa týka tohto všetko, tak ako bolo dohodnuté, vrátane teda tej konzultácii po telefóne, po prípade vzdialenej správy, fungovalo absolútne na 100%. Odporúčili by ste platformu Sino Zero Client aj pre iné školy? 100%, ja by som to dokonca možno, že dal cez ministerstvo vrátane tých infovekov a týchto projektov, ktoré ministerstvo robí, aby som to dal absolútne na všetky školy.